Stanka, sedíš v novej Mazde 3, dvojlitrový benzínový motor. Aké sú tvoje dojmy a pocity? Veľmi príjemné, Alenka. Už len tá farba je úplne že mega skvelá. Metalíza a bordová. Takže myslím si, že ocenia všetky ženy, ktoré majú radi farby. A zároveň tento interiér je krásny, je kožený, je veľmi príjemný, je komfortný, je... Myslím si, že aj prakticky, aj pre ženy, hlavne matky, keď majú malé deti. A čo som si všimla, čo myslím si, že poteší každú ženu, je tento gombík na vyhrievanie volantu. Čo je hlavne skvelé a ocenia to určite hlavne v tomto zimnom období. A taktiež je tam aj veľa toho gombík na vyhrievanie sedadiel. A čo myslím si, že oslovia aj iných takých tých fanšmekrov, je tento joystick na ovládanie tohto displeja. To znamená, je to praktické, počas šoferovania ničím nerušené. A ako si sa zhostila s manuálnou prevodovkou a ako na teba pôsobil motor? Manuálna prevodovka, musím povedať, že naozaj oproti automatu je tiež dobrá. Neruší, je naozaj príjemná, nezadrháva sa. A čo sa týka motora, nerušenie, plynulý prechod, takže super. Čiže komu by si to odporúčila? Určite ženám a matkám. Uh-huh. A dostatok miesta bol aj v kufri? Bol aj v kufri, dokonca aj vzadu. To znamená, že je to naozaj praktické auto na veľa využití, na veľa možností. A... Takže by si ho uvítala aj ako svoje vlastné? Určite áno. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.